Posunkový jazyk patrí medzi primárne komunikačné formy určitej skupiny ľudí so sluchovým postihnutím. Ide najmä o tých nepočujúcich, ktorí sú členmi komunity nepočujúcich. Práve pre takýchto ľudí vznikol v Nitre unikátny slovník posunkového jazyka, ktorý obsahuje stovku posunkov zo školského prostredia. Aj keď prvý slovník zostane vždy unikátom, už nesie so sebou aj ďalšie pokračovania. Posunkový slovník vznikol z potreby zachytiť posunkový jazyk. On sa dá vizuálne ukázať, ale viete, ak študent potrebuje si niečo zobrať domov, niekde si urobiť poznámky, takto začal vznikať celý tento slovník. Pojmy pri tvorbe slovníka sa tvoria na základe už existujúcej slovnej zásoby. Obsahuje v podstate všeobecné pojmy, ktoré sa najčastejšie v komunikácii používajú. Na záver je ešte spravený taký register pojmov. Posunkové tlmočenie je vo svojej podstate tlmočenie v 3 dimenziách. Keď si zoberiete knižku, tak ona má v podstate 2 dimenzie, ale ten pohyb je tam vlastne šípkami naznačený, tak sa ich naučí. Slovník je určený hlavne školám, ktoré integrujú sluchovo postihnuté deti. Pre tlmočníkov slúži deťom, rodičom pri zakladaní nejakej komunikácii, pri sluchovo postihnutých slúži pedagógom, samozrejme samotným nepočujúcim. Tie prvé všeobecné slovníky sú určené v prvom rade pre počujúcu verejnosť, ktorá by sa chcela aspoň nejakým krôčikom alebo posunkom priblížiť k nepočujúcim. Autorky prvého posunkového slovníka na Slovensku vydali aj ďalšie pokračovanie. Jedným z nich je posunkový slovník určený pre medzinárodnú komunikáciu, primárne určený pre nepočujúcich, ktorý obsahuje aj anglické pojmy. Že samotní nepočujúci sa môžu učiť vlastne medzinárodné posunky, aby sa dorozumeli v zahraničí s ostatnými nepočujúcimi, pretože posunkový jazyk nie je jednotný na celom svete. Pokračovaním sú školské posunky a slovník sociálneho pracovníka. Tieto slovníky, ktoré vznikli, sú naozaj svojho druhu jediné na Slovensku. Nie každé vyjadrenie vety v posunku sa prekladá doslovne, rovnako ako nie každý z posunkov má verbalizovanú formu. A teraz niečo pre tých, ktorí sa chcú z posunkového jazyka niečo naučiť. Takže ako sa máš, sa posunkuje alebo dobrú chuť zaklepete, ale ak sedíte za stolom, to je veľmi dôležité, a oproti vám je nepočujúci alebo vedľa vás je nepočujúci, tak zaklopete normálne na stôl. Klaudia Gregušová, Televízia Centrálo.